fašiangy, súčasom veselosti, zábavy a hodovania. Od nepamäti k ním patrili sprievody v maskách. V navštívených domácnostiach napichovali fašiangovníkom naražen slaninu, do košíkov dávali klobásy, vajíčka, koláče, piatiku, do vrecka peniažky. Slúžilo to na výdavky a na konzumáciu pri poslednej muzike. Zvykli sme si, že súčasťou tohto obdobia sa popri karnevaloch a plesoch stal fašiangový sprievod aj v Žarnovici. Po prvýkrát usporiadalo veselý fašiangový sprievod mestom oddelenie kultúry a vzdelávania Mestského úradu v roku 2007. V roku 2011 sa odhodlal akciu zopakovať miestny odbor Matice Slovenskej. Sprievod zaznamenala televízia Panoráma. Môžete sa s podujatím oboznámiť alebo si ho zopakovať. Ešte aj ostatní. Kozička, zatancuj nejak.
Ježiš, to nás tak musíte. No, tu máme slaninu. Slaninu nám dali. Podružinu nemohla dať, že vraj chorá, ale slaninu dala. Slaninu! Dostali sme slaninu. Matičný fašiangový sprievod, ktorý sa uskutočnil 11. februára 2011, zorganizoval v spolupráci s oddelením kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovický miestny odbor Matice Slovenskej s predsedom inžinierom Radovanom Medovičom. Napriek nepriaznivému počasiu sa pred kultúrnym domom zhromaždili desiatky masiek. Keď boli všetci ustrojení, mohla sprievod odštartovať fašiangová kapela reskou pesničkou. Fašiangujúci spevom a tancom prinášali dobrú náladu všetkým okolo idúcim i tým, ktorí sprievod pozorovali len z okien svojich príbytkov. Na zastávkach sa s krátkym kultúrnym programom prezentovali spevácka skupina Prameň a detský folklórny súbor Prvosienka. Takmer 2-kilometrová trasa sprievodu skončila v sídlisku pri vtedajšom pohostinstve Spoliko, kde účastníkov čakalo typické občerstvenie – chutné šišky a teplý čaj. Sprievod bol spojený s výtvarnou súťažou o najkrajšiu fašiangovú masku, do ktorej sa mohli zapojiť všetky školské a predškolské zariadenia v Žarnovici. Žarnovickí matičiari odštartovali novú tradíciu pekného slovenského ľudového zvyku. Pretrvala celé 10 ročie, stihla aj rok 2020,
prerušila ju až pandémia covidu v roku 2021. Veľmi pekne poďakovať, že aj v tomto nepríjemnom počasí, kde do poslednej chvíle sme nevedeli, ako to dopadne, ale napriek tomu ste prišli, aby sme založili novú tradíciu fašiangových sprievodov v Žarnovici, aby sme sa stretávali ako občania tohto mesta a aby sme spolu niečo pekné zažili. Teraz v závere je pre vás pripravené malé pohostenie, čajík a šišky. Každý, kto je v maske, má aj bez masky. Zasa šiškov je dosť, čaju ešte viac. Takže nech sa páči, keďže milé masky nedostali podklady od všetkých škôl, donesieme oceneným maskám ceny priamo do škôlky a do škôl. A teraz nech je priamo pre vás odmenou tento čajík a šišky. Ešte raz vám ďakujem a dúfam, že ste dostali príjemný šišky. A šišku ešte. Tak ešte.